vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Dovolte, aby som podal stručnú informáciu. Naposledy na takomto fóre, keď som vystupoval, myslím, že to bolo v januári na zastupiteľstve, tak samozrejme na základe platnej záväznej ponuky od financujúcej banky, na základe ktorej sa mala podpísať úverová zmluva do polky mesiaca marec, tak samozrejme mali sme záujem jednoznačne začať výstavbu druhej etapy a takisto samozrejme aj s rekonštrukciou parku SNP. Žiaľ, musím konštatovať, že vzhľadom na rozdielný postoj dvoch akcionárov, ktorí sú v spoločnosti Europa Shopping Center, na výstavu druhej etapy, momentálne táto etapa je, povedal by som, ani pozastavená, ale prebiehajú stále rokovania medzi akcionármi, žiaľ do dnešného dňa, ktoré nevedli k dohode. Samozrejme, mrzí ma to, pretože viem, že vás to nemusí zaujímať, ale takáto je realita. Možno len pre informáciu, spoločnosť VAV Invest v projekte Európa 1 a Európa 2 má do dnešného dňa preinvestovaných viac ako 10,7 milióna eur vlastných zdrojov. Možno len pre informáciu, do dnešného dňa z hľadiska kooperácia s mestom vlastne projekt Europa Shopping Center, ktorý vlastne zastrešuje spoločnosť VAV Invest, priniesol v kúpnych cenách pre mesto zvolen viac ako 2 milióny eur, kedy sa odkupoval budovy nehnuteľnosti, inomier, škôlka, ktoré sa asanovali a takisto pozemky. Naposledy posledný pozemok, ktorý sa dokúpil, a to znamená z hľadiska majetkoprávneho, by už v súčasnosti nemalo nič brániť výstavbe. Ak samozrejme akcionári nájdu konsenzus alebo sa vzájomne vysporiadajú, na čom momentálne sa pracuje. A z hľadiska eurových investícií, ktoré vlastne sa zaviazal VAV Invest prostredníctvom budúcich cerských spoločností v tomto projekte preinvestovať. A do súčasnosti je vlastne preinvestovaných v rámci dvoch kruhových objazdov, to znamená jeden, ktorý je v majetku mesta, druhý, ktorý sa zväčšoval, vrátane bypassov, plus samozrejme ďalších investícií, či už to bola oprava hradného múru, alebo nakoniec časť námestia, ktorá už z odstupu od parku, kde teda sa má dobudovať vlastne celá tretia etapa rekonstrukcie námestia. Časť je vyhotovená, ten vstupný vlastne to vstupné námestie je hotové ešte od júna 2012, kedy sa otvoril shopping. Tak tu je vlastne spolu v rámci týchto investícií preinvestovaní viac ako milión eur. Možno pre informáciu vám, len prvá etapa priniesla z hľadiska vytvorenia nových pracovných miest rádovo okolo 130 pracovných miest. Samozrejme vytvorila nové parkovacie miesta, kde vlastne zhruba 555 parkovacích miest v centrálnej mestskej zóne do dnešného dňa nespoplatňujeme. Takisto, samozrejme, myslím, že aj z hľadiska architektonického prvá etapa vhodne je zakomponovaná. Hovorím ešte raz, mrzím vás, že dvojka nestojí, pretože má právoplatné stavebné povolenia, to bolo iba na mne, už je dávno skolaudovaná. Nakoniec možno viacerí z vás, ktorí boli na otváraní prvé etapy 1. júna 2012, tak si pamätáte, keď sme klopkali kladivkom pekný kameň základný, naviazali sme sa obidvaja akcionári, že otvoríme 1.6.2013. No žiaľ, môj druhý partner zmenil názor, nebudem to teraz rozberať tu, myslím, že si to musíme sami vyriešiť, aj keď samozrejme chápem a akceptujem, že VAV Invest je headliner projektu a preto som tu, aby som samozrejme znášal aj vašu nevôľu, pretože je realita taká, že niektoré veci sa dajú riešiť, niektoré sa dajú riešiť iba konsenzuálne. To znamená, konsenzuálne vyriešenie projektu druhej etapy je závislé okrem teda majetkoprávneho vysporiadania, ktoré teda našťastie aj vďaka teda mestu zvolen, že bolo takto lehentné a počkalo, kým sme samozrejme aj keď opozdene predsa len uhradili druhú časť kúpnej ceny. Takže majetkoprávne je to momentálne vysporiadané, momentálne musíme si im vyriešiť v rámci prvej etapy, ktorá v súčasnosti teda sa skladá z dvoch akcionárov, druhá iba z jedného akcionára, vzájomné vzťahy. Ja som o tom presvedčený, že počas leta k tomu dôjde, pretože našťastie bankové ústavy v Európe majú iný názor na to, ako môj partner, to znamená, som o tom presvedčený, že výstavba dvojky jednoznačne
nielen v záujme prvej etapy, pretože samozrejme ju hodne doplní aj mixom nájomcov a takisto samozrejme aj zníženie prevádzkových nákladov, ale ani ja sa nemôžem pozerať na pozemok tak, ako vyzerá v súčasnosti. Maximálne, čo samozrejme vydám teraz pokyny, keďže som sa vlastne len v piatok stali vlastníci, tak samozrejme pozemok ako taký sa upraví, aby nebol zarastený burinou. A samozrejme sa dorovná, tak aj bol pripravený, ale je realita, že za zájemne výstavby druhé etapy sa môže začať vtedy, keď v rámci konsenzuálneho riešenia, ktoré navrhujeme, toto riešenie nájdeme. Na to odviace možno, pretože na posledných dvoch sedeniach, ktoré sme mali aj za účasti pána primátora a zástupcov stavebného úradu, samozrejme som deklaroval pripravenosť aj k rekonštrukcii námestia SNP. Je to tak, môžem vám ukázať, pripravená zmluva s dodávateľom stavby spoločnosť Mozaik, ktorá vlastne v rámci toho, ako teda poddodávateľ vlastne dlaždy a všetky ostatných veci, má tam, ako sa hovorí, najväčší koláč. Dokonca dlaždy, pokiaľ ma brat informoval, ktorý by to mal zastrešovať ako stavebný dozor, sú všetky zložené a odkontrolované teda nielen architektom, spoločnosťou Westing, ale takisto aj tu vlastne na stavebnom úrade. Žiaľ, majetkové práva k týmto projektom má spoločnosť Europa Shopping Center, to znamená, pokiaľ druhá etapa, ktorá je samostatná projektová spoločnosť, a samozrejme Bavinvest, ktorý si to zastrešuje, ale majetko práva k týmto projektom nemá. Nechce porušiť zákon a bol na to upozorenie niekoľkrát zo strany druhého akcionára, tak samozrejme nemôže na základe týchto projektov ďalej konať. Ja som dokonca mal získať stretnutie aj so spoločnosťou Westing, aby sme hľadali kompromisné riešenie. Počas Westing bola oslovená už minulý rok, aby vlastne dobropisovala všetky faktúry a vystavila ich na spoločnosť, ktorá teda bude investorom, že ho spoločnosť Westing tak nekonala. Dnes hovorím, sme mali nová rokovanie, hľadáme riešenie, dúfame, že ho nájdeme. To znamená, z hľadiska toho, že dvojka je vykontrahovaná, je známy je generálny dodávateľ, ktorý bude spoločnosť Hornex, je podpísaná zmluva o budúcej zmluve, sú podpísané z niektoré zmluvy o budúcich zmluvách, tak ako som v januári informoval, plus samozrejme na ďalšími, možno nie tak slušnými menami, ktoré rázovo zabezpečia obsadenosť už v súčasnosti zhruba okolo 60-70%, pretože dvojka je menšia, má len 8600 m2, samozrejme, keďže je lacnejšia, tak aj tie nájmy sú potenciálne nižšie. Z hľadiska možno jednotky, zo pár ekonomických údajov, o tom, že ten projekt sme si myslím nastavili sme dobre, svedčia aj návštevnosť, ktorá v roku 2013 bola viac ako 3,2 milióny návštevníkov. No samozrejme z hľadiska obratov, keď zoberieme, že rádovo okolo 13 miliónov eur sú vlastne obraty všetkých nájomcov na to, že je to vlastne menší shopping, samozrejme zatiaľ iba prvá časť, tak si myslíme, že tá ekonomika je nastavená dobre. Je však takisto realita, že ja to hovorím, že to je ako keby jedno oko, pretože to druhé oko je v skutku druhá etapa, ktorá teda nielen vhodne doplní celý projekt, ale ho aj ekonomicky zrentabilní, tak aby fungoval. Samozrejme, hlavné prospech návštevníkov, nájomcov a samozrejme som o tom presvedčený, že aj prospech investorov. O tom, že vlastne tento projekt je pre nás najdôležitejší aj z hľadiska vyvolených investícií a samozrejme aj z hľadiska investovaných investícií, svedčí aj to, že naše ďalšie projekty, ktoré mám tu, momentálne teda radšej sú pozastavené, pretože tento projekt je na programe dňa. Ja osobne verím, že to kompromisné riešenie nájdeme. Dokonca išiel som až tak ďaleko, že ja osobne som ponúkal svoj akcionársky podiel, aby dvojka mohla začať fungovať. Samozrejme, našli sme riešenie, to znamená, teraz to riešenie hľadáme v refinancovaní a samozrejme o vyplatení akcionára. Pretože vieme veľmi dobre, že Inxtil ako akcionár vstúpil do spoločnosti aj z hľadiska toho, pretože ten projekt pôvodne naprojektovaný bol rozdelený na dve samostatné etapy. Tá prvá samostatná etapa sa vlastne skladala z podzemného podlažia parkovacích miest a ceokrytu a z dvoch nadzemných miest, dvoch nadzemných teda podlaží. A v druhej etape malo byť trojpodlažné vrátane kina, to znamená, tá investícia mala v druhej etape byť vyššia.
V roku 2010, samozrejme pri konzultáciách či už na stavebnom úrade alebo aj vlastne v poslaneckom zbore, sme teda uprednostnili to riešenie, aby teda kina boli už v prvé etape a samozrejme, aby ich občania mesta a samozrejme návštevníci mohli využívať. Samozrejme, tie kina sa postupne rozbiehajú, nemyslím si, že idú až tak zle, ale samozrejme, že nákladovo sú momentálne v strate, a to aj kvôli tomu, pretože hovorím prevádzkové náklady bez druhej etapy, v prvej etape sú dosť vysoké. To znamená, je jednoznačné, že tú druhú etapu treba postaviť a aj z hľadiska vyvolení teda investícií, ktoré sú z týchto projektov zainvestované, samozrejme, sa po to nielen budeme snažiť, ale som o tom presvedčený, že to aj dokážem, aj keď samozrejme možno to pôsobí trošku aj nedôveryhodné, pretože pred pol rokom som trošku ináč rozprával. Je realita, ale že zákony a samozrejme akcionárske zmluvy nepustia. A keď nie je konsenzus, tak sa proste musí hľadať finančný konsenzus. Ešte raz hovorím, ja som si vedomý toho, že vás to ako samozrejme čo poslancov a takisto vedenie mesta nemusí zaujímať. Možno len trošku apelujem, že okrem pre tie etapy v podstate kvázi dva kruhové objazdy sú odovzdané, teda jeden je odovzdaný, úplne v podstate kvázi bola to taká dobrá vôľa rozšíriť v súvislosti s vlastne prípravou druhej etapy. Prvý kruhový objazd vlastne niekoľko rokov sa užíva a hovorím, hľadiska tých vyvolených investícií si myslím, že aj napriek tomu, teda, že prišla hospodárska kríza v roku 2008-2009, tak si myslím, že sme teda časť týchto investícií a takisto prvú etapu zvládli, myslím, celkom závodne. Keď si zoberieme, že vlastne posledných dvoch rokov, respektíve troch, sa na Slovensku vlastne v mestách okolo 45-50 tisíc návštevníkov, teda obyvateľov, neotvorilo žiadne takéto nákupné centrum. To znamená, keď si zoberiete, že vlastne jediné sa otváralo v Bratislave a samozrejme to je trošku iný trh, tak si myslím, že sme to hovorím. Ale samozrejme aj za účasti a spolupráce s mestom Zvolen zvládli celkom bravúrne. Takže vieme, že máme dodatok číslo 4 podpísaný, vieme, že do 31.7. máme veci ukončiť. Musím skonštatovať, že do 31.7. je realita, že to teda neukončíme. Je samozrejme na zvážení vedenia mesta a vás samozrejme ako poslaneckého zboru, ak teda nájdeme konsenzus, či v letnom období vôbec toto začínať, či to nenecháme, že sme si otvorili na koniec augusta, začiatok septembra, pretože realita je, že termíny, ktoré vlastne, či začneme vtedy alebo vtedy, sú vlastne dohodnuté s dodávateľmi, tie hovoria o 2,5-4 mesiacov. Takže pokiaľ samozrejme vyriešime konsenzuálne vzťahy medzi akcionármi, to im ešte raz mrzím, ale musím vám to povedať, pretože keby som to nepovedal, tak asi by sme nevedeli, čo sa deje. Tak budeme pripravení asi aj cez leto začať, ale je otázka, či to stojí za to. Som si vedomý toho, že zmluva, tak ako sme ju podpísali, nám hrozí nejakými sankciami, je samozrejme na meste Zvolen, na vedení mesta a takisto aj na vás, na poslancoch, keď teda touto cestou samozrejme sa vyberiete. Snaď možno ešte apelácia na to, že to, čo bolo v našich rukách, tak samozrejme sme sa snažili a myslím, že sme to aj vždy nejakým spôsobom doladili k oboj strane spokojnosti. Žiaľ, tento posledný problém nie je len v našich rukách. Takže bol by som tu ešte viacero ekonomických údajov a podobné veci dávať na stôl. Hovorím, ja si vážim môjho partnera, že vstúpil do projektu vtedy, keď ho bolo treba rozbehnúť. Ďalšie kroky už nie sú až také pozitívne. Ale hovorím, je to o tom, tieto veci si vyriešiť, ak sa hovorí doma. Na druhej strane si myslím, že je korektné, aby ste vedeli, kde je problém. Ak samozrejme máte nejaké otázky, tak samozrejme som pripravený na ne odpovedať. Ja sa ospravedlňujem, lebo dneska som mal byť do okolností vo Viedni, v Rakúsku. Samozrejme, nakoniec som zvážil, že je vhodné vás informovať, aby to nevyzeralo, že sa skrývam pred odpovednosťou. Tu sa určite neskrývam. Myslím si, že spoločnosť Vavinvest nie len v tomto projekte, ale samozrejme aj v druhom projekte, kde máme teda s kolegom Čačkom aktivity v Zvolenej telparku. To za posledných pár rokov, neviem, či stále najväčším, ale možno jedným z najväčších investorov. A samozrejme, tam, kde to ide a kde nemáme prekážky, tam si svoje povinnosti plníme zodpovedne. Som o tom presvedčený, že ale tu tento problém je.
Pán inžinier, ďakujem ti veľmi pekne za vysvetlenie, ďakujem ti aj za to, že si prišiel na dnešné mestské zastupiteľstvo, pretože ja som po výmene SMS-iek naozaj rád, že si prijal dnešné pozvanie, lebo som si myslel, že zvoláme kvôli tomu mimoriadne zastupiteľstvo v júli. Ja ten problém poznám, lebo sme sa zúčastňovali spoločných rokovaní od marca až do nejakého 15. mája. Poviem svoj názor, určite druhá etapa je potrebná a vyplní efektne ten priestor, myslím si, že zvolen to aj potrebuje. Je to ale asi na dlhší bek, kým sa dohodnete so zastupcami Inkstilu. Čo mňa ale zaujíma je etapa tretia rekonštrukcie námestia SNP a parku Ľudovíta Štúra, kde na tých spoločných rokovaniach predstavitelia Inkstilu deklarovali, že oni rekonštrukcii ako takej nebudú brániť, že to je v podstate investícia vyvolaná dvoja, s ktorou si išiel do súťaže. Dohodli sme sa aj na tom, že nebudeme to zvolen trvať na finančnom plnení, ktoré bolo na úrovni niekde 3 miliónov eur, ale budeme trvať na vecnom plnení, ktoré je podstatne lacnejšie. A mám za to, že by bolo naozaj dobré, keby sme do konca tohto volebného obdobia dokončili park Ľudovíta Štúra aj s prilahlými ulicami, pretože ja som minulý rok ešte donútil vodárov, aby vymenili vodovod a kanalizáciu s tým, že následne pôjde rekonštrukcia. Dodnes sú tie chodníky v takom stave a v akom sú. Viem o týchto problémoch, ale ja ťa chcem naozaj požiadať. Využijme leto na to, aby sme to urobili. Pán primátor, ak môžem k tomu... Nech sa páči. Nepatrí sa, lebo neviem tu druhý akcionár, ja poviem otvorené, ja si teda osobu jeho majiteľa v podstate vysoko vážim, pretože okrem tohto problému, ktorý posledné mesiace zažívame, sme myslím, že vždy korektne vychádzali a ani som nikdy ani na neho nejaké zlé slovo nepoviem. Nechápem samozrejme dosť celkom ten postoj, ktorý má, ale podstata je jedna. Už to, že samozrejme som rokovane práve v banke vymenil za to, že som tu, tak svedčí o tom, že beriem to aj ako svoju povinnosť, že samozrejme svoj záväzok, respektíve spoločnosti, ktorú vlastne spoluvlastním. Na druhej strane musím tiež dobre povedať, že nie je to úplne presne tak, lebo na jednej strane síce kolega Porvanek deklaruje, že nebudú brániť, no trošku je to ináč, lebo im chcú nebrániť. Brániť spoločnosť Europa Shopping Center, ktorá je vlastníkom týchto projektov. Aj preto dneska bolo vlastne stretnutie s Pavlom Miklešom z Estingu, aby sme hľadali riešenie, pretože je to presne o tom proste, keď má niekto vyfakturované projekty, tak vlastníkom je ten, ako je faktúra. Pálo dostal odo mňa list ešte minulý rok, aby ich dobropisoval, nespravil. A aj mi to dôvodne. Čiže teoreticky možno, že toto veľmi rýchlo vieme vyriešiť, samozrejme to má súvis aj s tou druhou etapou, lebo jedna bez druhej, povedzme si, o tom sa nepohne. A to je aj to, čo hovorím, že viac menej momentálne to vyzerá tak, že bude mať tri ponuky financujúcich zahraničných bank, ktoré nám budú refinancovať. Ja pevne verím, že tak ako ja a mojim kolegom sa podarilo dve veľmi otvorené zhatiť, tak tieto sú už tak nastavené, aby samozrejme sme sa korektne rozišli, pretože celý vlastne postoj spoločnosti bol o tom, že vstupuje do projektu krátkodobo, pretože je realita, že v skutku tým, že sme museli realizovať aj to tretie podlažie, tak sa nám vlastne projekt predražil. To povedzme si veľmi otvorené, či už v základaní, či už v prolongácii, v statike, tak samozrejme celé tretie podlažie, ktoré sa muselo riešiť. A tam som teda, a veľmi otvorene to poviem, bol povďačný, že Inkstil teda prijal to riešenie, že teda vstúpi do projektu a preinvestoval tam vlastne tieto zdroje. Ale tie dôvody boli o tom, že v nejakom krátkom čase samozrejme z projektu bude vyplatený. K tomu samozrejme ale trebalo postaviť druhú etapu. No, tam už to trošku začalo medzi nami, povedzme si, veľmi otvorené škrípať. Je teda výhoda, že po dvoch rokoch prevádzky už tie banky vidia ekonomické údaje a samozrejme aj vlastne dizajn celej stavby, to znamená, že vlastne aj tí nájomcovia, keď nejaké odišli, tak to väčšinou boli tí menší, ktorí veľmi úplne nevedeli, čo vlastne shopping je, pretože to je vždycky o tom prvé 3 roky rozbehu samozrejme zvládnuť. Takže ja som o tom presvedčený, že počas tohto letného obdobia to zvládneme a samozrejme, ak sa mesto zvolen rozhodne uplatniť sankcie, no, tak si k tomu sadneme a budeme hľadať riešenie, či je vhodnejšie vás potom vyplatiť a to spravíte sami,
možno s tými dodávateľmi, ktorých máme, alebo sa dohodneme, že OK, tak budeme možno pracovať intenzívnejšie s našimi dodávateľmi a zvládneme to, pretože samozrejme ja všetko preto budem robiť, aby vlastne do komunálnych volieb toto všetko samozrejme bolo vyriešené a stavené.